Prešovský kraj má najmenej ciest prvej triedy, ale najviac ciest druhej a tretej triedy. Ich celková dĺžka je takmer 2500 kilometrov. Patrí medzi ne aj hlavná cesta z Prešova do Bardejova. Hrozný úsek je od Kapušan po Demiatu. Vynáša tam, ale aj diery na cestách. A jak to pociťuje vaše vozidlo? Všetko klepe v ňom. Kraj na opravy regionálnych ciest využíva peniaze z vlastného rozpočtu ročne asi 10 miliónov eur, ale aj európske fondy. Stále to nestačí, preto požiadali rezort financií o pomoc. Argumentovali aj nepomerom štátnych a regionálnych ciest v župe. Štátnych je 4-krát menej. Máme veľmi zlé cesty. Sú degradované aj tým, že napríklad nemáme vybudované cesty prvej triedy a napríklad aj takú konkrétnu R4. Župan garantuje, že na 10 splátok pôžičky v rozpočte peniaze budú. Som presvedčený, že to je dobrá pôžička. Sankcie nie sú pre štát, je najlepší partner samosprávny kraj, lebo ten nemôže nikde ujsť. Samozrejme máme rozložené splátky tak, aby sme ich hľadali splácať. Poskytnutie návratnej finančnej výpomoci vo výške 12 miliónov eur nášmu kraju významným spôsobom pomôže odstrániť nevyhovujúce stavy na cestách s najvyššou intenzitou dopravy. Malo by ísť aj o cestu z Prešova do Bardejova, či 18 kilometrov ciest pod Tatrami a o 8 kilometrov komunikácií v havarijnom stave v Humenskej oblasti smerom na Radva nad Laborcom. Prioritne ide o cesty druhej triedy, ktoré vieme touto pomocou riešiť až do 50% finančného objemu, avšak problém stavebno-technického stavu ciest druhej a tretej triedy to úplne nevyrieši. Na komplexnú opravu regionálnych ciest v horizonte 5 rokov potrebuje kraj až 125 miliónov eur. Diana Murdziková, RTVS.